No, neviem, čo to bolo za prasknutie, ale to neznelo dobre. Takže už vás vítam pri dnešnom dlho očakávanom videu zadnej nápravy, kedy si ideme práve opraviť to, čo sme vlastne pred tými koľkými troma rokmi, alebo štyrmi už pomaly, zanedbali, alebo urobili veľmi narýchlo, pretože mi išlo hlavne o to vlastne mať novú nápravu vzadu. Ja som tu už spravil včera takú malú prípravu, ako môžete vidieť. Tieto plasty, ktoré sú pod autom a ktoré sú v podstate nové, sú dané dole, auto mám už hore. Dával som ich dole kvôli tomu, aby som si ich nepotlačil, pretože takto, ako to máme pripravené, tak sa nám to do ničoho neopiera, nemusíme sa obávať toho, že ich budeme mať zničené. Ako vidíte, gumy som si nekúpil, ale je to na tých drevených špalkoch, dajme tomu. Tie by tomu nemali veľmi ublížiť. Každopádne nie je to veľmi dobre vyriešené, ak by boli tieto lyžny ešte o čosi širšie, alebo videli by sme ich posunúť, bolo by to lepšie. Dole pod tým vidíte aj stojky, sú namontované na jednej na druhej strane, sú zaaretované a dúfam, že sa mi to nepohne nikdy už. Rovnako tak v tejto časti máme tiež hodinovú aretáciu, teda padnúť by to nemalo, ale ešte to budeme poisťovať tými betónovými časťami možno, ale myslím, že je to dostatočne pevné a spadnúť by to zrovna nemuselo. No a okrem výmeny toho zadného pomocného rámu za druhý, pretože problém máme s geometriou vzadu, je problém urobiť odklony, alebo to je takéto prvé riešenie výmeny pomocného rámu, pretože ten prvý sme museli presne v tomto mieste, ktoré vidíte tu, sme ho museli v tomto mieste zvárať. Nedalo mi dosť pachy, mám pravdu povedať, pretože auto máme úplne, že viac menej podvozkovo v top stave, ale neviem spraviť geometriu. Mňa to brutálne sere, hej. V podstate máme aj nové gumy a tým draním by sme ho viac menej aj zničili. A to je vlastne aj príčina toho, že na tom veľmi nejazdím, pretože mi je to naozaj ľúto práve jazdiť na tom, pretože tie gumy sa ľahko vyderú, ak je tam zlá geometria. Vzadu na pravej strane je to asi odklon minus 1,5, dajme tomu, a na ľavej strane vzadu je asi zbiehavosť troška horšia. Teda si myslím, že asi tam ten zadný pomocný rám bude ťuknutý alebo niečo, prípadne to znížené a tým pádom nevieme spraviť tú geometriu správne. Na to sú ďalšie pomôcky, a to práve tie spodné ramená a horné rameno, kde sa dá nastaviť za pomoci predĺženia toho ramena ten odklon nejako hrubo a potom jemne tými skrútkami. Dobre, ale ja sa vrátim späť k tej hrdzi, pretože chcem, aby to vydržalo opäť aspoň 5 rokov s tým, že nemusím chodiť pod auto a aby to aj fungovalo. Hej, teda ten zadný pomocný ram a celkovú zadnú nápravu si dáme dole a budeme to čistiť. V prvom rade odhadzovače. Ja som našiel jeden odhadzovač, ktorý už treba vyhodiť, pretože do 1.7.2024 ho bolo treba spotrebovať. Teda nič, nejako to najprv musíme samozrejme oblúsiť. Teda na tie hrubé veci budem mať práve tieto brúsne, dajme tomu, húbky. Do toho nejaký brúsny lamelový kotúč a nejaké tie drôtenky, odhadzovač. Podrdzovači tieto konvertory použijem, asi aj dva, neviem či dva alebo jeden, proste chcem, aby to bolo úplne čo najlepšie. Do toho ten Brunox, ktorý si pamätám, že sa používa dlhé roky a nikdy s tým nebol problém. Po väčšine je to oveľa lepšie ako použitie iných odrdzovačov alebo epoxidových základov, teda toto by malo byť to najlepšie. Aj keď to v tom Shorts mi hovorili, že od ARP je ten produkt o niečo lepší, teda naozaj neviem. Proste, keď mi tam chlapík písal, že ho nemám používať za žiadnu cenu, bohužiaľ už je kúpený a bude ho musieť použiť, pretože jeho cena síce nezodpovedá tomu balu alebo tomu, čo to je, ale bola naozaj dosť vysoká. Chcem tam dať aspoň 3 vrstvy, teda dúfam, že mi bude stačiť práve táto nádoba, je to liter a nejakých pár decí je práve v tomto maličkom. Do toho tu máme ešte tú základnú vrstvu náteru bielej, použijem tam aj toto tvrdidlo, teda úplnú klasiku, tak aby to bolo pevné, tvrdé a nemusel by som sa z toho báť. Teda 3 vrstvy, možno ešte viac, chcem to robiť štetcom, nerobiť to práve len tak s pištoľou, pretože
je to tenká vrstva. Čím tam, ja tam chcem dať hrubú vrstvu proste, aby sa to dlhodobo nejako viac tam držalo. To mi môžete držať palce, či to vôbec pomôže. No a do toho samozrejme, hej, to bodíčko, tý tam si tam chcem dať. Do toho by som chcel ešte takú jemnú vrstvu práve tejto bielej dať. A do toho lesklý lak. Ten chcem tiež nie striekať, ale chcem ho dávať štetcom. Teda dúfam, že toto bude práve v pohode. Hej, mám tu nejaké štetce. Tu sa nehráme práve na krásu. Teda som kúpil tie najzákladnejšie štetce, aké môžu byť. Aj keď asi by nemali byť takéto, ale mali byť syntetické. Ale je mi to v podstate jedno, pretože chcem, aby to bolo čo najlepšie spravené. Do toho som aj setizoval práve tento K2-kový čistič, ktorý mi doporučil Patrik z východného Slovenska. A môžem povedať, že tento čistič K2-kový je naozaj v pohode. To zmiešavanie s vodou je asi 1:50, alebo nejako tak proste. Je to dvojzložkový oný. A ďalšia vec, že Slovenskú obchodnú inšpekciu by asi zaujímalo, prečo tu nie je slovenský manuál minimálne toho riedenia. Každopádne videli ste tam, že je tam 1:30, 1:50, 1:100, teda rôzne typy alebo pomery práve miešania s vodou. Ja som to len ľa od úka proste do rozprašovača a krásne to vyčistil ten zadný pomocný rám, ktorý je viac menej ako nový. K nemu sa budeme dostávať samozrejme, nechci sa mi to ukazovať teraz, pretože je len pár hodín a už zo mňa tečie. Sa troška skoncentrujem, dám dole výfuk, pretože ono to nič nie je. Len o jednej spone tu, kde je. No a potom to len vysunúť vonku na tých gumených spojkách, to je všetko teda. K tomu sa dostaneme aktuálne a vidíme sa pri zadnej náprave. Ja som si k tomu troška sadol, akurát robím tú druhú stranu, odstrojil som brzdy, ABS-ko, rovnako tak aj na druhej strane mám tú zlú správu, pretože toto ložisko je celkom hlučné. Budeme ho musieť meniť, ale to spravím asi po technickej, mám taký dojem, alebo ešte keď to bude mať dole, teda uvidíme. Asi to idem hneď objednať, mám taký dojem. Budeme to robiť tak, že na jednej, na druhej strane si namontujeme kolesa s odpojenými brzdami a rovnako tak aj s lankom. Vyskutkujeme si 4 skrutky a ešte 4, ktoré nám držia toto rameno. Teda tak, položíme si to na tieto stojky a potom následne zdvihneme auto a vycúvame vlastne so všetkým. To by bola predstava, uvidíme, aká bude realizácia. Myslím, že tie pružiny budú klásť nejaký odpor, ale pri uvoľňovaní týchto skrutiek by sme si to mierne mohli pridvihnúť na tomto ramene, vlastne na pomocnom ráme a bolo by to v poriadku. Niečo k tej hrdzi, tu už vidíte vlastne, že tá hrdza je naozaj len povrchová a všade vlastne viem poškrabať ten bordel na holíkov. Každopádne je strašne veľa. Na tejto spodnej časti, tuto je to vlastne najmenej chránené, je to pruser, rovnako tak aj na spodku. Budeme si to ukazovať, ale myslím, že to nebude až také zle, hej. Aj tu je to len také naozaj povrchové, ale pôsobí to ako totálna, že je to totálne v prdeli. Dobre, ideme dať koleso naspäť a už ďalej by sme to mohli točiť, pretože je to taký zaujímavá práca.
To nie je dobré. Tak, toto máme a ešte tieto 16-ky. Už to je na pružinách, ale aj tie sú dole. Fajn, zdvihneme celé auto a na doobede máme dosť. To bude elegantný plat. Dobre. Tu by som to dneska ukončil. Takže už máme tu druhý deň a tu už vidíte, čo mi dneska robiť. Dneska to zbrúsime. Ja som to včera práve robil tú spodnú časť do polovice a rovnako tak aj opačnú stranu. Dopadlo to naozaj úspešne a dnes sme to mohli zopakovať na strane tejto. Trvalo to jeden deň, kedy som si hľadal tie najlepšie veci, ako by som to mohol robiť. A dnes si ich krásne ukážeme, pretože tu je naozaj rýchlo. Do toho by som vám odporúčil takúto plynovú masku. Mám tam aj filtre, toto je filter iba prachový, ale mám tam aj uhlíkové. Je to asi z Temu, proste čínska výroba za pár eur. Asi 40 eur to stálo, akože nemôžem čakať od toho veľa, že ten uhlíkový filter bude 100%, ale na naše použitie je to úplne najlepšie, by som povedal. A dnes ideme práve na to. Takto nejako to vyzerá. Natrel som to cez noc tým dýperom. A troška hrdze to uvoľnilo. Ešte to dáme samozrejme odrdzovačom. Zadná časť je celkom pekná.
Budeme to robiť do polovice, teda vaňu dole nebudem dávať, tu si spravíme osobitne. Pravdepodobne by mohla ísť aj bez nejakých tých veľkých demontáží, pretože toto hrdlo nás síce nepustí na jednej strane, ale na strane druhej si ho vieme klesnúť a troška otočiť, tak aby sme vedeli urobiť práve časti pod vaňou, pretože ako vidím, oni tam, tá strana tam troška kvitne, akože nie je to nič strašné, ale no, bolo by to treba spraviť. Ja sa to budem snažiť spraviť po ramená a uvidíme, kam sa až dostaneme. No a budeme potrebovať lamelák, alebo neviem, brúsnu kefu, práve takúto a nič iné, pretože tu ide hlavne o tie otáčky, prípadne ak by ste to chceli robiť menej invazívnym spôsobom, máte tu mosadznú, ale kefu, ale tá je v podstate zbytočná, pretože tu potrebujete mať čo najvyššie otáčky a výkon. Teda ja už to mám viac menej pekne v rukách a už viem, ako to treba robiť, teda ideme na to, budete vidieť vlastne, ako to celé funguje. Na odstavenie tejto gumy použijem tento tar removal. Nastrekám tú jednu vrstvu a chvíľku počkám. Takže po zhruba hodine sme späť. Vidíte, v akom je to stave. Je to viac menej všetko pekne vybrúsené a spravené. Toto je ešte tá lepšia strana. Teda aspoň tu som troška spokojný, že tá hrdza nie je až do týchto miest. Teda je to celkom v pohode. Toto som nedával dole, pretože je to originálna vrstva. A poďme by to kvitnúť nemalo. Neviem sa dostať na niektoré miesta. No. Je to troška prúser. Každopádne, ja to idem teraz tým dýperom vyčistiť. No, takže už je ten dýper cleaner. Je vážne super, keď si vás dáme takto. Tak vidíte, že sám dýper urobil celkom dosť značnú robotu, pretože mám taký dojem, že to aj odhrdzuje. Čo sa samozrejme podarilo. Mám to úplne všetko vystríkané. Všade je to viac menej kov. Až na pár miest naozaj, že kde mi to vážne nešlo vyčistiť. Alebo je to troška hlbšie. Myslím, že tým dýprom by som to mohol aj odrdziť. Krásne to ide dole. Ale dáme tam ten odrdzovač. Ten dám do rozprašovača a nechám to cez noc zaschnúť. Možno ešte sa raz, dvakrát sem vrátim, aby som dal ďalšiu vrstvu toho odrdzovača a potom to následne prebrúsime. A potom tam dáme úplne nakoniec ten konvertor hrdze. The next day. Takže cez noc som to nechal v odrdzovači a dopadlo to nejako takto. Už som to aj prebrúsoval, ako vidíte, vyšla tam zase tá hrdza. Teda zbavil som sa toho bieleho povlaku, ktorý je po odrdzovači. No a teraz prišiel na rad MAčkový konvertor hrdze. Ten si dáme na vrch. Ja som už začal vzadu. Vlastne si to môžeme aj celé ukázať. Po tom odrdzení to vyzerá nejako takto. Ľudia mi hovorili, že by bolo vhodné práve použiť pieskovačku. Ale bohužiaľ pieskovačku nepoužijem, pretože mám slabý kompresor. Teda dáme tu pár vrstiev toho konvertoru, konkrétne 3, a potom ideme na samotný Brunox. Takže máme 6. deň a celkom dosť dlho trvalo, kým zaschol ten konvertor hrdze a rovnako tak aj Brunox. Pri tom konvertori hrdze bolo potrebné 2 nátery, dosť poriadne,
medzi každou vrstvou toho náteru bola 2 hodiny pauzy a potom 24 hodín a pri Bruloxe opäť 2 vrstvy a 24 hodín medzi každou jednou vrstvou. Aktuálne to už mám vybrúsené jemným rúnom, týmto zeleným, odmastnené a ideme na tú základovú farbu. Tu ju už máme. Je to tá Chases neviem čo. No a do tejto vrstvy dáme malé množstvo tvrdidla. Neviem to presne merať, ale bude to tento kalištek. Je to jeden kalištek. Miešame zhruba minútu. A tak to asi nie. Keďže máme čas a pár miest, kde bol tmel, som si vlastne vybrúsil, aby som videl vlastne, čo tam je, tak použijeme opäť tmel karosársky na presne tieto časti. No a okrem iného si môžeme vlastne prejsť aj tieto oblúky, pretože tam sa tá voda môže držať. Zoberme si štetec a troška to zapracujeme. Takže nejako takto, nie je to najestetickejšie, ale je to v podstate jedno. A ide len o to, aby sa do tých špár nedostala voda. Ešte si môžeme aj vyspadovať toto miesto v podstate. Ale no, myslím, že toto je dobre. Takto si spravíme úplne všetko a môžeme byť spokojní. Prípadne, ak sa pozrieme tuto miesto, kde ide pružina, je spravené tak, aby tam bola pekná odtrhová hrana. Teda nejako takto proste, aby tam tá voda stekala pekne. The next day. Takže keďže máme, ako hovorím, stále čas, celkom dosť času, kým to poriadne zaschne, máme tu nejaké dutiny, ktoré by sme mohli vystekať voskom. Ja použijem tento U900. Čo som videl testy, tak je to opäť jeden z tých najlepších práve na tento úkon. Teda ideme ho použiť a všetky dutiny nastriekať. Ja začnem asi touto vzadu, skúsim to potiahnuť, ako len ide dozadu, pomaličky vyťahujem. Takže všade som si ponhádzoval krytky, celé to okolie tých krytiek som si ešte aj odmasnil, ešte ho budeme odmasňovať, pretože ten vosk mohol vlastne úpiť vlastne všade do týchto miest a rovnako takéto nasprejujem aj do tohto rámu dovnútra, tak tam bude kvapkať a vytekať vlastne kade tade ten vosk. Teda toto si musíme vyčistiť, ale ideme to tam najprv ešte nahodiť a potom budeme čistiť. Takže toto máme, ako vidíte, už to kvapká. Takže blíži sa nám pomaličký čas, keď tam budeme dávať túto gumu. Idem do 3 minúty troška hrkať. Potom tam prilejeme až povrch asi tohto riedidla C6000. Potom to zase rozmiešame a následne to ideme striekať. Za redukčný metu si nastrieme na 6 barov. Ideme si to skúsiť najprv na tejto ploche. Vyzerá to celkom fajn, teda môžeme sa do toho pustiť. Keďže som to nerobil veľmi v časovom strese a mal som čas, nikde som na aute nechodil a ani som nepotreboval, zobral som si výfuk domov, tak aby som si ho za prvé rozdelil, aby sme mali potom pri
výmene jedného výfuku za duplex menej roboty, teda rozdelil som si ho a pri tejto príležitosti som si aj ho vyčistil znútra. Tu vidíte aj to delenie, ako to vyzerá za pomoci tej rezačky, z ktorou sa kradnú katalizátory vraj. Je to veľmi jednoduché, párkrát stačí iba poposúvať práve tou rezačkou okolo daného miesta a krásne sa to ide oddeliť. Veľmi pekná robota, tichá a hlavne rýchla a veľmi pekný rez tam je urobený. No tu je bola jedna vec, no okrem iného som si vyčistil výfuk znútra, všetko som to robil hydroxidom sodným a potom som tam dal aj odmazňovač a poriadne to nechal koľko jeden deň v tomto akože v údzovkách náleve. Pomedzi to som našiel aj nejaké tie netesnosti na výfuku, ktoré som vyspravil tým tmelom na výfuky, ktorý je špeciálne pre tento úkon, ktorý som potom neskôr nahrieval. Veľmi jednoduchý úkon, toto trvalo 2 dny a rovnako tak 2 dny schnutia tej gumy, na ktorú som ešte aplikoval jednu vrstvu tej bielej farby a tu ideme na samotnú montáž pomocného rámu. Vo všetkých štyroch som mal striediace prípravky. Ja som si povedal, že tú hlavičku toho striediaceho prípravku vlastne odrežem a dám to dovnútra. Mám taký dojem, že to v podstate nebude vadiť ničomu a bude to stále vystredené. Je to plast, teda počas sa začne degradovať a v podstate nám to len vyhovuje. Teda ja si zatočím aspoň dve na kríž, ktorý už mám vlastne tú trubku. A zatačam to na moment 90 Nm, 90 stupňov. Teda dáme tam najprv 90. Je to inak riadny moment. A ešte 90 stupňov. Skrutky mám namazané keramickou vazelínou, to je táto. Na brzdy, teda pravdepodobne by to malo byť v pohode. Tie moje striediace prípravky vyzerajú takto, že som ich omotal pásku, aby to bolo ešte trocha tesnejšie. Mimochodom všetko, čo používam, bude dole pod videom v odkazoch, alebo nie v odkazoch, skôr v zmienkach, čo som všetko použil. Do komentárov mi môžete napísať, či by ste to riešili takto, či ten strediaci pičus by ste tam dali alebo nie. Každopádne vidím, že pôvodne to tam bolo nasunuté na krivo všetko. No, neviem, čo to bolo za prasknutie, ale to neznelo dobre. Ďalej to už je taká tá rutina vec, kde som vymenil excentre obidva na jednej na druhej strane, teda 4 a všetko dal dokopy. Je to o bolesti, pote, špine, nervov a nadávaní. Teda toto len tak preletíme. Je to naozaj kopec ďalšej roboty, ktorú ste mohli vidieť celkom nedávno pri kompletnej montáži a demontáži zadnej nápravy. Určite odkaz budete vidieť v pravom hornom rohu. Môžete, akože v zábere, tu môžem aj nasekať nejaké tie videá, kde som viacej odhalený, ako by som chcel. Ale poďme na zhodnotenie, pretože tu máme hodnoty na geometrii pred a po. Teda pred to bolo celkom tragické, po to vyzerá troška zaujímavejšie, avšak opäť zadné odklony nevieme nastaviť, konkrétne na ľavej strane.
1 stupeň a 56 minút, čo je už mimo, ale som povedal, že nech tú pravú stranu doštelujú voči tej pravej, ľavej a myslím, že to bude v pohode. Môj ďalší predpoklad je ten, že keď sa to nastavuje, keď sa zaťahujú všetky skrutky na podstate hotovo, asi je tam viacej tej vôle a bolo by treba uvoľniť skrutky na zadnej tehlici a miernym tlakom tlačiť práve koleso z vonkajšej strany von a zaťahovať potom všetky skrutky. Myslím, že to by tiež mohlo nejakých tých pár minút vyriešiť a tým pádom by tam nemohol byť žiadny problém, ale takto je to nastavené. Dobre, viac menej všetky hodnoty máme v zelenom, avšak o 6 minút máme odklony vyššie vzadu. Čo je na jednej strane problém, na druhej strane to lepšie bude sedieť v záchrutách v spolupráci s zadným stabilizátorom, ktorý je z verzii T6, teda opäť to je tá ďalšia perlička na tejto náprave, okrem iných, teda vidím to tak, že všetko dopadlo úspešne a myslím, že ďalších pár rokov budem mať kľud od zadnej nápravy. Samozrejme aj ložisko som si vymenil, no tu môže byť nejaký ten záber, kedy to robím, nejaké shorts aj o tom vyšlo, ale to už tu sem všetko dávať nebudem. Každopádne jedno ložisko je vymenené a ja som s tým maximálne spokojný, pretože technicky to prešlo, no a teraz môžeme robiť už aj tie výfuky. Ja sa na ne pripravujem, v podstate mám asi všetko na to, len treba tú chuť, ale keďže sa už trocha ochladilo a máme tu konečne nejakých 10 stupňov od tým 36, ktoré sú v tomto videu, teda som s tým spokojný a môžeme sa púšťať do ďalších vecí. Ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme, like, komentár. Pre vás, ktorí by ste ma chceli podporiť, môžete tak spraviť tým, že ste členom tohto kanála, ako ľudia, ktorí urobili túto vec, za ktorú vám veľmi pekne ďakujem a vidíte ich tu. Teda naozaj veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. Tu vidíte videá, na ktoré môžete klikať, teda klikajte na ne a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ sa majte.